Takže dnes si ukážeme, ako sa mi podarilo profitabilne 23-násobne zvýšiť investície do marketingu počas jedného roka. Kde sme vlastne v prvom roku investovali do marketingu 300 000 a v druhom roku to už bola investícia vo výške 7 miliónov korún. Na to, aby ste dokázali urobiť takéto masívne škálovanie, potrebujete mať vo vašom biznise dve predpoklady. Prvý predpoklad je škálovateľná ponuka. Škálovateľná ponuka je taká, kde dokážete zvyšovať marketingové náklady a zároveň vám funguje jednotková ekonomika. To znamená, ja zvyšujem marketingové náklady a moja jednotková ekonomika v biznise funguje, čiže som aj pri zvyšovaní marketingových nákladov ziskový na každej jednej objednávke, ktorú vlastne mi ten marketing generuje. K jednotkovej ekonomike a škálovateľnej ponuke máme veľmi pekné video v našej komunite na platforme Skoll, kde každý týždeň pridávam zaujímavé tipy z oblasti marketingu a biznisu. Takže môžete na to mrknúť na platforme Skoll. Druhý predpoklad je vlastne vrstvený marketing. Čo to v praxi znamená? Marketing v každej firme má nejaké vrstvy. Sú firmy, ktoré napríklad majú iba túto jednu vrstvu a ostatné vrstvy neriešia, tým pádom sa pripravujú o možnosť škalovať biznis v takejto veľkej miere. No a čo táto vrstva znamená? Konkrétne táto najnižšia vrstva sú klasické konverzné kampane. Čiže úplne spodná vrstva sú klasické konverzné kampane zamerané na purchase. Tieto kampane využíva väčšina firiem, lebo vám dokážu veľmi efektívne a rýchlo nájsť nových zákazníkov. Problém s týmito kampaňami je ten, že nie sú škálovateľné. To znamená, tých zákazníkov, ktorí sú pripravení kúpiť dnes váš produkt, je zhruba 5%. Čiže pokiaľ používate iba konverzné kampane zamerané na purchase, napríklad na Facebooku alebo na Google Ads, na LinkedIn alebo kdekoľvek inde, tak pripravujete sa vlastne o 95% potenciálu trhu. Hlavná príčina, prečo väčšina firiem používa iba tieto konverzné kampane zamerané na purchase, je tá, že sa dajú pomerne jednoducho nastaviť a že im chýba know-how, čo sú tieto ďalšie vrstvy a čo v týchto ďalších vrstvách využívať. Prezradím vám druhú vrstvu, ktorú dnes už zopár firiem používa, ale stále je to veľká rarita. V tejto druhej vrstve máme vlastne tieto isté konverzné kampane, sú znova zamerané na purchase, ale z týchto konverzných kampaní v druhej vrstve máme vylúčené hot publikum. To znamená, všetci ľudia, ktorí videli naše videá, naše banery, ktorí boli na našom webe, ktorí interagovali s našou stránkou. Čiže akýkoľvek užívateľ, ktorý nejakým spôsobom interagoval s tým našim biznisom alebo s našim marketingom, je z tejto druhej vrstvy vylúčený. To znamená, takéto kampane budú cieliť vyslovene na ľudí, ktorí o vás nikdy nepočuli a nikdy s vašou firmou nejak neinteragovali. Tieto kampane budú z logiky veci menej efektívne ako tieto kampane v prvej vrstve, ale vďaka tomu, že tieto kampane budete realizovať, získate veľký počet ľudí, ktorí následne budete konvertovať práve v tejto spodnej vrstve. No a ak chcete škalovať biznis v takýchto objemoch, potrebujete si postupne v marketingu vytvoriť viacero vrstiev, aby ste sa nezameriavali iba na tých 5% v tej jednej vrstve úplne spodnej, ktorí sú pripravení dnes nakúpiť. No a aké sú tie ďalšie vrstvy, aké sú tu možnosti vlastne v rámci toho vrstveného marketingu, si ukážeme v našej komunite na platforme Skoll, kde vlastne pridávam každý týždeň rôzne marketingové a biznisové tipy. Odkaz nájdete v popisku tohto videa.